Aj vy patríte k fanúšikom športu a popri tom radi stávkujete? V tom prípade máme pre vás jeden tip, ako môžete staviť rýchlo a jednoducho, nech ste kdekoľvek. Umožní vám to stavková kancelária Nikkei, ktorá má pre vás prehľadnú aplikáciu na tipovanie. V nej zároveň nájdete aj všetky potrebné informácie pre pohodlné stavkovanie na jednom mieste. Sledujte nás a všetko sa dozviete. Ahojte, sledujete ďalšie vydanie našich videoblogov. Tentokrát sa pozrieme na aplikáciu stavkovej kancelárie Nikkei, pomocou ktorej môžete stavkovať iba vďaka mobilnému telefónu. No a okrem toho, že sa na to celé zblízka pozrieme, si dokonca vyskúšame aj staviť priamo na futbalovom zápase. Stavková spoločnosť Nikkei vznikla v roku 1991 a odvtedy je lídrom v tipovaní. Ako prvá na svete ponúkla možnosť tipovať cez SMS a v súčasnej dobe smartfónov dáva klientom možnosť stavkovať práve cez aplikáciu. Tá bola zároveň ocenená aj titulom Najlepšia tiperská aplikácia na Slovensku. Aplikácia sa nenachádza priamo v obchode Google Play, pretože to neumožňuje obchodná politika spoločnosti Google. Prejdete teda na stránku m.nikkei.sk, ktorá poskytuje možnosť kliknúť na link a stiahnuť aplikáciu. Takto ju získate z overeného zdroja. No a potom už môžete stavkovať a sledovať zápasy, štatistiky a samozrejme doplňať váš kredit. Všetky ďalšie informácie sme už potom išli zisťovať priamo do spoločnosti Nikkei. Ahoj Michal, my sme sa zoznámili trochu s vašou aplikáciou, ale ako je to vlastne s tým tipovaním? Kto všetko môže tipovať? Ahoj, takže cez aplikáciu môže tipovať každý, kto tipovať môže z pohľadu zákona, to znamená, že osoba staršia ako 18 rokov. Do aplikácie sa musí prihlásiť jednoduchou registráciou, buď cez aplikáciu priamo, alebo kdekoľvek v pobočke Nikkei, cez internet. Ten, kto už registrovaný je, tak sa už jednoducho prihlási. Potom si následne volí 4-miestny PIN kód, ktorým sa bude prihlasovať naďalej pri ďalších použitiach, čiže je to úplne jednoduché, veľmi rýchle prihlásenie. No a potom si už len nadotuješ konto, môžeš tipovať a vyhrávať. A ako presne takéto naplnenie konta funguje, ako sa to robí? Je to celkom jednoduché, v menu aplikácie nájdeš nadotovanie konta, vyberieš si spôsob, či chceš priamo kartou alebo cez internet banking, pri platbe kartou zadaš číslo karty, údaje z karty, výšku dotácie, koľko si chceš dať na konto, s čím chceš hrať a stlačíš potvrdenie. OK, tak poďme si v skratke prebehnúť vaše menu aplikácie Nikkei, čiže čo všetko tu môžem nájsť? Keďže je to tiperská aplikácia, tak samozrejme všetko, čo sa týka tipovania. Je to vlastne jednak jednej s online tipovaním, to znamená, že všetko, čo si môžem natipovať alebo dokážem natipovať cez internet, tak si dokážem natipovať aj tu, čiže kurzové stávky, predzápasové, live stávky, virtuálne hry, všetko tu mám, plus štatistiky sú tam a rôzne ďalšie funkcionality. Tak zoberme si už teraz situáciu, že idem tipovať, čiže ako to celé prebieha, čím musím začať? Keď si v aplikácii vyberieš si, čo chceš tipovať, kurzové zápasy, alebo teda kurzovú ponuku, live stávky, keď si vyberieš, nájdeš si zápasy úplne jednoducho, ktoré chceš natipovať, vyberieš si, na koho chceš natipovať a potom si už len vlastne podáš tiket, určíš čiastku, ktorú chceš podať a zostavený tiket si podáš. Máme tu aj takú dobrú funkciu pre tiperov, ktorí sa ponáhľajú, je to tzv. rýchla stávka, kde už má predefinovanú sumu, ktorú chce na tie stávky vložiť a jedným ťuknutím vlastne tiket zostaví a podá. A čo v situácii, že skutočne niečo vyhrám, ako si túto výhru môžem vybrať? No potom je to na tebe, či chceš s peniazmi ďalej hrať a vyhrať ešte viac, alebo si chceš tú výhru vybrať. Výber z konta je úplne jednoduchý, takisto ako sa peniaze dajú vložiť na konto cez aplikáciu, takisto sa dajú aj vybrať pomocou, teda prevodom na účet. Podobne ako na webovej stránke Nikkei, aj v aplikácii máte možnosť sledovať priame prenosy zápasov, a to pomocou TV Nikkei.
Tá je súčasťou live stávok a tipujúci sa teda môže rozhodnúť pre stávku na základe kvality hry, ktorú vidí pred sebou. V ponuke je okolo 20 000 zápasov ročne zo 16 športov. A ak ste napríklad zistili, že váš favorit to zrejme do víťazného konca nedotiahne, Nike môže od vás tiket dokonca odkúpiť. Mimochodom, obľúbenými športami tipujúcich sú najmä futbal, hokej a tenis, ale závisí to aj od aktuálnej športovej sezóny. Keď sme sa zoznamovali s vašou aplikáciou, tak sme tam našli možnosť Shaker, tak čo presne táto funkcionalita ponúka? Ide o takú zábavnú alebo zábavnejšiu formu zostavenia tiketu. Shaker využíva vlastne gyroskop v telefóne, pomocou ktorého si vlastne doslova ako našejkujem tiket. Čím viac šejkujem, tak tým viac zápasov sa mi na tiket pridá. Od 1 až do 12 zápasov si takto môžem zostaviť. A zaujímavé ako pritom je, že vyberajú sa zápasy, ktoré majú veľkú šancu výjsť, sú to zápasy na favoritov. Určite nechceme v tejto funkcii alebo v tomto shakeri dávať ľuďom zápasy, ktoré by nemali výjsť na outsiderov. Dôraz pri vytváraní tejto aplikácie sme kládli na štatistiky, pretože to je pre tipera asi to najdôležitejšie, keď si chce vsadiť, tak chce vedieť, ako ten tým hrá, ako sa mu darilo v posledných zápasoch, kde je v tabuľke. A vlastne už pri prvom spustení tejto aplikácie, pri prvej verzii mal teda tipper možnosť pozrieť si ligovú tabuľku, kde sa vlastne ten tým nachádza, a teraz pri ďalšom update sme pridali ďalšie štatistiky, takže keď si vyberiem zápas, kliknem si na ten zápas a idem si ho podať rovno, tam vidím, ako hral jeden tým, ako hral druhý tým, ako majú formu, koľko zápasov vyhrali, koľko prehrali, všetko vlastne takto. Vo vašej aplikácii ľudia pracujú s peniazmi a v tomto zmysle, ako je to s bezpečnosťou? Bezpečnosť je samozrejme prvorada ako pri všetkých spoločnostiach, kde klienti pracujú s peniazmi, takže aj tu je to rovnako bezpečné ako povedzme internet banking alebo podobne. Poďme si teda ešte zhrnúť na záver kľúčové vlastnosti vašej aplikácie. Takým heslom aplikácie je rýchlo, jednoducho, vždy po ruke. Čiže z toho aj vychádzajú tie vlastnosti. Keď si chcem natipovať, môžem si to natipovať kdekoľvek, lebo to mám stále so sebou v mobile. Užívateľ, ktorý príde prvýkrát, tak vie presne, čo má robiť. Je to jednoduché, intuitívne, a ja by som k tomu ešte doplnil s dôrazom na štatistiky, ktoré sa stále snažíme do toho viac a viac dávať, aby tiperi vedeli, čo a ako majú hrať. Aplikáciu a jej funkcionality sme podrobne spoznali a teraz si celý proces vyskúšame v praxi. Nachádzali sme sa na zápase Slovan Skalica a tipli sme, že prvý gól strelí Slovan. Pošťastilo sa, pretože po kope 11 padol skutočne gól. Kredit sa nám teda rovno pripočítal, čo si môžete ihneď aj skontrolovať vo svojich tiketoch. Nike dáva tiež aj voľné tikety pri rôznych príležitostiach a my sme teda túto možnosť aj využili. V kurzovej ponuke sme si zostavili tiket tak, aby sme splnili podmienky Nike. Ako vidíte, tento tiket nás nič nestál a vyhrať pritom môžete zobrazenú sumu. Skrátka, treba len sledovať ich ponuku. Okrem toho sme stavili na rôzne zápasy aj na základe analýz a odporúčaní športových redaktorov. Počas hry sme sa rozhodli, že stavíme na výhru Slovanu, bohužiaľ táto možnosť už nebola k dispozícii, nakoľko Slovan nad Skalicou vyhrával už o 3 góly. Čiže občas si treba aj pohnúť, aby vám šťastie neuniklo. Nevynechali sme ani možnosť zašejkovať shakerom a nechali sme tak aplikáciu, aby namiešala tiket za nás. Ako ste videli, stavkovanie pomocou aplikácie Nike je naozaj jednoduché, okrem toho sme s ňou stavili priamo zo zápasu, alebo môžete s ňou vlastne staviť z akéhokoľvek miesta. A teraz nám neostáva už nič iné, ako vám zaželať pri vašom stavkovaní veľa šťastia. A to už je od nás na tento týždeň všetko, vidíme sa opäť o 7 dní.